Tutoriál na získanie Happy Gasta a shaderov v Minecrafte. Vidíš, je 1.21.81 a môžeme si ukázať, že by ste to jednoducho mohli urobiť. Napríklad skúsime tento svet, to je jedno, dáme si experiment, zapnete si Drop 2025, Locator Bar a Vibrant Visuals. No, potom stačí už len zapať svet, ale keď v tomto svete to nechcem robiť, tak sa pozrieme na svet, v ktorom som to skúsil, v tomto teste. A ukážem vám, ako by to nejako asi mohlo vyzerať. Len pre predstavu, je to fakt dobré. A inak, pokiaľ chcete vidieť aj Locator Bar, potrebujete byť multiplayeri. To si ukážeme v ďalšom videu, ako by to vyzeralo v multiplayeri. A bude to fakt dobrý bar. Nám už sa načíta svet a ukážem vám to. Takže keď si toto zapnete, ste vo svete. Okrem toho, že máte shadery, tak podri, koho tu máte. Ahoj, zlatučký môj. Ahoj, jak sa máš? Že je zlatý, že? A môžete jednoducho jazdiť na ňom. Úplne jednoducho. Takže týmto spôsobom viete získať úplne jednoducho tento hack. Nezabudnite ma sledovať pre ďalšie hacky. Jo, inak je tu aj Rightgast, ktorý sa tiež pekne a skúsme jednu takú vec. A tie shadery vyzerajú inak tiež dosť brutálne. To musíte uznať. Takže jo, toľko shaderom. Pokiaľ sa vám toto páči, tak nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa na budúce. Čaute.